Prečo prísť do baziliky svätého Mikuláša v Trnave na noc milostí? Je to jubilejný chrám a možnosť získania jubilejných odpustkov. A za prvé, nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Po druhé, až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Po tretie, v nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnôt. Po štvrté, prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek, keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Po piate, modlitba kľanenia sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší. Po šieste, možnosť získania úplných odpustkov. Kto sa pomodlí štvrtinu celého posvätného ruženca, napríklad celý posvätný ruženec svetla, a rozíma o tajomstvách v rodine, v komunite alebo v kostole. Ale aj kto aspoň pol hodiny koná poklonu, adoráciu pred najsvätejšou sviatosťou oltárnou, musia byť splnené svätá spoveď, sväté prijímanie, modlitba na úmysel svätého Otca a odpútanosť od akéhokoľvek hriechu. Po siedme, neexistuje taký problém alebo ťažkosť, ktoré by nebolo možné vyriešiť verným a vytrvalým utiekaním sa k presvätému ružencu mojej matky. Ruženec je jej darom pre chudobné a prosté duše, pre maličkých, ktorí ako jediní sú schopní počuť evanjelium v celej jeho čistote a odpovedať naň s veľkodušným srdcom. Po 8. Modlitba, ktorú mám najradšej, je modlitba svätého ruženca. Preto pri mnohých svojich zjaveniach vás prosím o túto modlitbu. Spájam sa s tými, ktorí sa ju modlia, prosím o ňu dôrazne a s materskou úzkosťou. Po 9. Keď vás vidím s ružencom v rukách, vstupujem do vášho srdca, aj keby ste zrovna mali prázdnu myseľ. Cítite moju prítomnosť vďaka láske, ktorou vás prenikám. Po 10. Ježiš takisto hovorí: každý desiatok, ktorý odriekate, vezmu anjeli a položia ho ako obetu k nohám mojej svätej matky. Po 11. Svätá sestra Lucia z Fatimy povedala v roku 1958: odkedy dala Panna Mária modlitbe svätého ruženca takú veľkú moc, neexistuje už žiaden problém, ktorý by sa nedal vyriešiť ružencom a našimi modlitbami. Po 12. Pri spoločnej modlitbe sa modlitba každého stáva modlitbou celého zhromaždenia a všetci tvoria jedinú modlitbu. Takže pokiaľ sa niekto nemodlí tak dobre, iný v spoločenstve, ktorý sa modlí lepšie, jeho nedostatok nahradí. Po 13. Človek, ktorý sa modlí ruženec sám, má zásluhy jedného ruženca. No ak sa ho modlí s 30 ľuďmi, má zásluhy, ako by sa pomodlil 30 ružencov. Po 14. Spoločná modlitba je mocnejšia upokojiť Boží hnev a pritiahnuť jeho milosrdenstvo, než súkromná modlitba. A cirkev, vedená Duchom Svätým, ju používala vo všetkých časoch pohrôm a verejných bied. Po 15. Mimoriadnym spôsobom Boh vypočuje tých, ktorí sa modlia v noci. Nepoznám ľudí, ktorí by nedostali od Boha to, o čo prosia. Tí, ktorí trhali svoje noci, trhali svoje sny, aby žiadali Boha o to, čo prosia. Otec Dominik Chmielevský. Po 16. Svätá spoveď, svätá omša, eucharistické požehnanie a požehnanie olejom. Po 17.
Prví kresťania sa radšej vystavili smrti, než aby zanedbali zhromaždiť sa a mať tak v spoločnosti Ježiša Krista. Svätý Ľudovít Mária Grignon preto odporúča, aby sme sa modlili svätý ruženec pred vyloženou sviatosťou oltárnou, alebo minimálne dvaja. A po 18. je tu milostivý obraz Trnavskej Panny Márie. Panna Mária Trnavská, oroduj za všetkých, čo sa zúčastňujú noci milosti. Buďte požehnaní, buďte svätí, buďte na slávu Božiu. Obetujte mi vonné kvety svoje lásky. Milujte viac, milujte intenzívnejšie. Buďte všetkým príkladom, uplatňujúc životom nové prikázanie môjho syna Ježiša. Milujte sa, ako som ja miloval vás.